Tisíce ľudí si to dnes namierili do Trenčína na najväčšiu burzu starožitnosti. Už tradične sa tam pre veľký záujem nedá poriadne ani pohnúť. Ľudia kupovali doslova všetko. Toto je jaký ročník? 38, áno. To máte? 50? No, to je zadarmo. Burza dneska pokračuje aj pred pavilónom číslo 4. Už pred vstupom do areálu sa vytvárali kolóny. Kto si chcel chytiť dobré miesto, musel si privstať. Ja som prišiel po 4 ráno, keď som chcel byť na čele a bol som až 16. Krásne obrazy, sochy, zberateľské predmety, hračky či zaujímavé veci rôzneho druhu. Aj toto bola jedna z posledných možností, ako si zabezpečiť pre svojich blízkych vianočný darček. V antikvariátoch nakupujú skôr ľudia, ktorí buď presne vedia, čo niekto, koho idú obdarovať, chce, alebo si robia sami radosť. Tak určite Škodovky a auta východního bloku. No, tak pro ty děcka to bude něco jiného, ale jsou tady pamětníci, kteří chtějí rok 40 a tak dále. Že? Všetko ide, všetkého je málo. Všetkého je málo, tak všetci kupujú. Kto nemal peniaze, mal smolu. Mohol sa len kochať. Pre vnúčata, ale je veľmi pekný model. Toto na Vianoce? Áno, samozrejme. A to pre koho? Pre sestru. Sestra zbiera? Áno, vianočné pohľadnice a veľkonočné. Chcela som to ako vianočný darček pre dceru do nového bytu. Bude to asi pre vnúka. A Vianoce ako darček? No, chcel by som. Aj sa zameriavate na niečo konkrétne? Sokolské. Burza starožitnosti v Trenčíne patrí medzi najväčšie v strednej Európe. Hlavný organizátor sa tomu venuje už 20 rokov, ale nedávno ju rozšíril o ďalší sortiment. Skúsili sme aj tie gazdovské trhy, ktoré si myslím, že sa dobre rozbehli, ľudia sú spokojní a pre mňa to je najväčší darček. Ten, kto si nekúpil starú haraburdu, kúpil si aspoň čerstvú klobásu. Z Trenčína Michal Bujna, televízia Markíza.